Tento byt si ma úplne získal. Získa si aj vás. Takto vyzerá veľkorysý priestor pre celú rodinu. Prečo? 4 izby, samostatná kuchyňa. Každý tu má svoj priestor. Niekedy rozhodne počet izieb a inokedy stačí vyjsť na lóžiu a presne viete, že toto chcete. A to nie je všetko. Práve preto túto lokalitu ľudia milujú. Obchody, služby, všetko máte doslova pod svojimi oknami. Oslovilo vás to? Teším sa na obhliadku.